všetkých fanúšikov Cestuj s nami na futbal zdravíme z Country Pubu z Nových Zámkov. No a pána Borbeliho ako futbalového romantika bližšie predstavovať netreba. Pozrieme sa na blížiace sa finále Ligy majstrov, ktoré nás čaká v sobotu v Miláne na San Sire. Prvá otázka na pána Borbeliho bude znieť v tom duchu, že teda rovnaké finále bolo aj pred dvomi rokmi, vtedy v Lisabone. Myslíte si, že Atletico má na to, aby oplatilo Realu tú prehru po predĺžení 1-4? Ja si myslím, že pre tento zápas, aj z hľadiska diváckého, by bolo dobré, keby sa nepotvrdila antická apória, že do jednej rieky môže vstúpiť len jedenkrát. To znamená, bol by som rád, keby Atletico dokázalo sa presadiť v tomto zápase, i keď samozrejme paradoxne voči mnohým divákom, ktorým sa nepáči tento ich defenzívny štýl, ale pre mňa predstavuje jeden vývojový prúd vo futbale a najmä v taktike, ktorý je svojím spôsobom dokonalý, i keď nemusí byť divácky atraktívny. Pred dvoma rokmi im chýbala možno minútka, dve minútky tomu, aby boli úspešní. Teraz tentokrát presvedčili vo viacerých zápasoch proti silným súperom, pretože prejsť cez najväčšiu futbalovú silu tejto planéty, to znamená cez Barcelonu, Bayern Mníchov a dostať sa do finále s Realom, tak po zásluhe by som povedal tretíkrát, by som povedal hat-trick v prekonávaní vlastného tieňa by mohli dosiahnuť vo finále, doprial by som. Presne ako ste hovorili, tak mali ťažší žreb ako Real Madrid na tej ceste na San Siro, ale paradoxne práve proti Eindhovenu mali najväčší problém v 8. finále, keď rozhodovali o postupujúcom až pokutové kopy, tak čo na to hovoríte? Tak sledoval som obidva tie zápasy a poviem úprimne, že som bol trošku sklamaný, najmä z ich post-pressingovou fázou, pretože sa v tom, myslím, že obidva zápasy skončili 0-0, alebo 0-0, myslím, 0-0, 0-0, áno. Takže Atletico je jednoducho, má výsostne defenzívne, proaktívne defenzívne poňatý štýl hry a on vyznieva vizuálne tak, že oni v podstate hrajú viac bez lopty, furt naháňajú lobby, furt ju napadajú. Ale musíme povedať, že Atletico patrí momentálne medzi najlepšie brániace mužstva na svete s najlepšie prepracovanou proaktívnou obranou. Oba týmy majú fantastických strelcov, o ktorých sa určite môžu oprieť. 16 gólov Cristiana Ronalda v Lige majstrov v tomto ročníku hovorí za všetko. Na druhej strane Antoine Griezmann so 7 gólmi. Pán Borbeli, bude to práve o týchto hráčov, ktorý z nich sa presadí po finále? Isté, že ten hráč, ktorý finalizuje akciu, je veľmi dôležitý z hľadiska výsledku. Oproti Atletiku Real má jednu veľkú výhodu, že okrem Ronalda, ktorý je, myslím, napriek tomu, že tá komparácia s Griezmannom je veľmi taká približná, ale predsa je to hráč o level vyššie alebo vyššej kategórie výkonnostnej. A s tým, že okrem neho sú tam aj Bale, ktorý je veľmi dobrý strelec a je tam aj Benzema, ktorý pokiaľ je zdravý, je tiež jeden z veľmi silných hráčov zo svetového futbalového trhu. A Griezmann má problém v tom, že v podstate v posledných zápasoch sa rysuje ako jeho partner Torres a to je proste momentálne nereprezentuje takú silu ofenzívnu, najmä pri tej finalizácii, keď Griezmann sám vie, je zaujímavý typ z toho pohľadu, že je to niečo medzi taký hybrid medzi koncovým hráčom a podhrotovým hráčom. Vzhľadom na svoju postavu nemôže byť typický hrotový hráč, ale on je schopný najmä vďaka svojej rýchlosti a takej streleckej pohotovosti ťažiť z tej pozícii na hrotový útok. O motivácii pre oba týmy by bolo zbytočné nejakým spôsobom viac hovoriť, ale každopádne Cristiano Ronaldo, ak sa vo finále presadí, tak prekoná vlastný rekord pred dvoch sezón, pretože má na svojom konte už spomínaných 16 gólov. Na druhej strane Atletico má šancu historicky prvýkrát zdvihnúť nad hlavu ušatú trofej. Aký je váš tip, pán Borbeli, na výsledok? Tak osobne svojím spôsobom fandím Realu Madrid, je to moje najobľúbenejšie španielské mužstvo, keď musím úplne povedať, nie som vyznávačom španielského futbalu, ktorý rešpektujem a ktorý si myslím, že preukazuje najmä v klubových súťažiach najvyššiu svetovú silu momentálne. Ale Real je môj obľúbený klub už od čas Puškáša s Di Stefanom, keď tam hrával. A táto generácia, tá, ktorá vlastne priniesla Real na to futbalové vyslnie. Ale je mi
blízky aj svojim poňatím hry a tým, že nový prúd, aj keď je to defenzívne orientovanie herného štýlu, aj, ale vďaka tomu, že je to proaktívne a vyslovene najpressingovejšie mužstvo, dá sa povedať, v súčasnosti spolu s Dortmundom a Tottenhamom Hotspur, to znamená, budem fandiť aj im a budem rád, keď vyhrá ten, ktorý daný večer, sobotu večer, bude lepším mužstvom. Nech je ušatá v rukách toho, ktoré ponúkne v ten večer lepší výkon. Za cestuj s nami na futbal tipujeme, že Atletico si až po penaltách poradí s Realom Madrid a oplatí im tú prehru spred dvoch rokov, ale nechajme sa prekvapiť. Váš tip nám napíšte do komentára, nezabudnite nás sledovať či už na YouTube, na Facebooku Cestuj s nami na futbal a užite si sobotnejší večer.